na pódium pani inžinierku Silviu Gašparovičovú, pani doktorku Kariu Lopušnú, prezidentku Maliarku Janu Berku. Od pani inžinierky Hulanskej cien sme udelili niekoľko. Veľa ich bol z východného Slovenska. V Soborsku zo základnej školy z Bajkalskej sa páčil, a ktorá si od nás odniesie bicykel. Ja si aj s pomocou svojho ocka tento bicykel zoberie za sebou. Jazykom slovenským v Dunajskej strede, aby si prišiel prevziať prvú cenu športové potreby pre celú školu v hodnote 5000 korún. Potešenie na našej strane, naozaj veľmi pekne ďakujeme aj my. Ďakujeme. Gratulujem. Pozdrav ostatných kolegov. Všetkým zdravíčkom. Ďakujem. Základnej školy na ulici Slovenského národného povstania v Kaniánke. Máme tu zástupcov, takže... Zástupkyne. Získavajú deti zo školského klubu základnej školy v Dohňanoch. Veľa šťastia, dobrej ručky a pekných piev.